A ja teraz teda pozvem na pódium Rolanda Nemeta s poslednou prezentáciou pred kávovou prestávkou. Dohodli sme sa o miernom skrátení, aby ste tak dlho nečakali. My tam máme nejaký bumper zone, nejaké nárazníkové pásmo, kde môžeme ten čas ušetriť, ale snáď to bez tej kávy ešte vydržíte tých ďalších 20 minút. Nech sa páči, poďte, Roland. A ja teda dám informácie, kto všetko tuto je vo viacerých rolách. 21, úspešné ukončenie magisterského štúdia v programe Regionálna geografia. A geografia, humánny geografie, špecifické, ale iní geografie sú tí, ktorí vnímajú veci komplexne. Spolupracoval s cyklokoalíciou od roku 2022, pracuje na úseku cyklokoordináta Trnavského samosprávneho kraja a k téme cyklodopravy sa dostal 2 roky predtým, keď vo svojej záverečnej práci začal monitorovať a zhodnocovať alebo hľadať nové spôsoby monitorovania a zhodnotenia priestorovej mobility cyklistov. A vo voľnom čase, to tu už sa objavilo viacejkrát, sa rád venuje cyklistike, ale aj tvorbe mapových výstupov a vizualizácii dát. A my vieme, že je to veľmi dôležité. Takže nech sa páči, Roland. Tak ďakujem za predstavenie. Tak moje meno je Roland Nemeth a predstavujem vám teraz štúdiu rozvoja cyklistickej dopravy v Trnavskom samosprávnom kraji, na ktorej som spolupracoval s cyklokoalíciou. Na úvod by som začal s takými základnými otázkami, ktoré treba objasniť pri cyklodoprave a myslím si, že na tejto konferencii sme už dosť o tom hovorili. Tak prečo vlastne potrebujeme tú cyklodopravu? Vlastne cyklodoprava prispieva k zmierneniu tých klimatických zmien, keďže ani nespôsobuje takmer žiadne škody na životnom prostredí, tak dokáže zmierniť aj dopady automobilovej dopravy a tým zvyšuje aj bezpečnosť premávky, dokáže zvyšovať aj dostupnosť lokalít, keďže ide o, dá sa povedať, že bicykle šetria priestorom. Potom je nákladov efektívny a samozrejme ako fyzická aktivita vlastne podporuje zdravie obyvateľov. Tak ďalej by som pokračoval s tým, že čo je vlastne hlavným cieľom tej cyklodopravy a hlavným cieľom je vlastne zvýšenie podielu na celkovej dielbe prepravnej práce na úkor individuálnej automobilovej dopravy a cieľom nie je vlastne dĺžka postavených cyklotrás alebo počet prepojených okresov, lebo to automaticky neznamená, že tým sa zvyšuje počet ľudí, ktorí budú pohybovať vlastne bicyklom do práce alebo do školy, respektíve za službami. A takisto je veľmi málo pravdepodobné, že napríklad keď spájame v Trnavskom kraji napríklad mesto Šamorín a mesto Vrbové, tak sa nám tak zvýši nejak ten podiel cyklodopravy. Tak aká je súčasná situácia v Trnavskom samosprávnom kraji? Tak bicykle sa, ako aj v iných regiónoch Slovenska, sa skôr používajú na tie voľnočasové aktivity, skôr na športovanie a turistiku a menej na dochádzku za prácou. V súčasnosti tie plány udržateľnej mobility a aj mobilitný prieskum ukazujú, že podiel cyklodopravy na celkovej dielbe prepravnej práce sa môže pohybovať okolo 5%. A pritom Trnavský kraj má veľmi dobré podmienky na rozvoj cyklodopravy, veď je to málo daždivý región, keď to nejak porovnáme s ostatnými, nemá žiadne také tisícové pohoria a vlastne väčšiny územia zaberajú nížiny a tie veľké mestá ležia v rovinatom teréne a takisto je výhodou, že polovica ľudí žije v obciach nad 4000 obyvateľov. A vieme, že najväčšou bariérou je jednoznačne bezpečnosť. Tak to naplňa cieľe cyklodopravy. Tak tá, vlastne tuto vidíte ilustráciu, kde vlastne ten prvý typ človeka, ktorý prekoná tie najmenšie vzdialenosti a vlastne on sa pohybuje medzi bydliskom a vlastne prácou, školou, respektíve ide sa za službami. Potom je ten druhý typ, to je vlastne nejaká rekreačná cyklistka, ktorá vlastne už prekoná možno, že väčšie vzdialenosti, ale zaujímajú ju nejaké prírodné lokality, respektíve nejaké kultúrne pamiatky. A potom je tu typ 3, tretí typ, to je ako športový cyklista. On asi
urobí najväčšiu vzdialenosť na tom bicykli, ale vlastne pohybuje sa rýchlejšie a on je menej pravdepodobný, že bude využívať tieto cyklotrasy, keďže by asi aj ohrozil tých ostatných účastníkov, ako aj možno sám seba, keďže je to skôr športový a on vlastne trénuje. Tak teda, kde stavať efektívne cyklotrasy? Vlastne na to odpovie táto štúdia. Vlastne my sme sa snažili tak viac pozorniť sa sústrediť na ľudí, na územie a manažment. To znamená, že na ľudí, to znamená, že čím vlastne väčší počet obyvateľov, vlastne tým väčší potenciál, alebo respektíve, kde je väčšia hustota zaľudnenia, tam je väčší potenciál. A kde je denne prítomných čo najviac obyvateľov, napríklad, kde pracuje najviac obyvateľov, nejaké priemyselné areály, logistické areály, a tam je väčší ten potenciál. Potom je veľmi dôležité to územie, hlavne vzdialenosť medzi zdrojmi a cieľmi, lebo vieme, že cyklodoprava už po istej vzdialenosti vlastne stráca tú svoju efektivitu. A pri manažmente je veľmi dôležité vlastne identifikovať, alebo aspoň predpokladať väzby medzi obyvateľmi a územím vlastne vo vzdialenosti realizovateľnej na bicykli. Lebo jednotlivé sídla nemajú rovnakú atraktivitu a niektoré môžu tých obyvateľov viac lákať. Tak teda naša štúdia sa skladá z dvoch častí. Je to vnútroobecný potenciál a medziobecný potenciál. A vlastne medziobecný potenciál sa delí ďalej na makroúroveň a na mikroúroveň. Tak pri vnútroobecnom potenciáli našim cieľom nebolo navrhnúť nejaké cyklotrasy v Intraviláne, ale skôr zhodnotiť potenciál tých jednotlivých obcí z pohľadu vlastne budovania tých cyklistických komunikácií. A vlastne tento vnútroobecný potenciál vyjadruje vlastne počet obyvateľov, ktorí nemajú zastávku pri mestskej dopravy do 10 minút, vo vzdialenosti do 10 minút pri pešej chôdzi. A to je 840 metrov pri rýchlosti vlastne 5 km za hodinu. A vlastne títo obyvateľia sú odkázaní na vlastníctvo osobného automobilu. A vlastne úlohou samozprávy mi vlastne bolo, že zabezpečiť im aspoň tú cyklodopravu. A na výpočet tohto potenciálu sme využili sídelný a populačný potenciál. Sídelný vlastne ide o to, že počet obyvateľov, vlastne, ktorí by mali vyriešenú tú cyklodopravu, je vlastne sa rovná podielu časti obce, vlastne mimo dostupnosti zastávok do tých, vlastne v tej 10-minútovej vzdialenosti a pri predpoklade homogénnej hustoty zaľudnenia. A populačný potenciál zase využíva dáta z Eurostatu, to je počet obyvateľov žijúcich v rastri 1 km. A tento potenciál vyjadruje súčet obyvateľov tých populačných časí, ktoré sa nachádzajú mimo 10-minútovej dostupnosti zastávky verejnej dopravy. A keď tieto dve potenciály dáme dokopy, a takto nám vzniká ten celkový vnútroobecný potenciál, vlastne dávali sme ich dokopy v pomere 7:3, lebo ten populačný potenciál je geograficky menej presný, vzhľadom na to, že tie dáta sú v tom štvorčeku 1 km, a preto sme to robili takto, sme sa to rozhodli vážiť. Tak potom druhý potenciál je medziobecný. Tu sme zohľadnili vlastne dva tie hlavné princípy. Prvý je hodnota za peniaze, teda cieľom bolo navrhnúť cyklotrasy za čo najmenšie náklady, a ktoré zabezpečujú čo najväčšie zvýšenie toho podielu cyklodopravy. A druhý princíp bol Paretov princíp, to znamená, že navrhnúť opatrenia aspoň pre 80% obyvateľov a za cenu 20% celkových nákladov. Tak medziobecný potenciál vlastne vychádza z gravitačného predpokladu, že počet cyklistov vlastne medzi dvoma obcami priamo úmerne súvisí od počtu obyvateľov a nepriamo súvisí
závisí od vzdialenosti medzi nimi. A vlastne predpokladali sme, že obyvateľia nebudú ochotní jednosmerne prekonať viac ako 10 kilometrov. A následne bol vlastne, takto sme odhadli potenciálny počet cyklistov a následne sme vyčíslili tie predvestné náklady na výstavbu a zohľadnili hodnotu za peniaze, pričom hlavný nástroj použitý na výpočet tohto medziobecného potenciálu bol cyklodopravný model, ktorý využíva dáta o bilancii a pohybe obyvateľstva z roku 2020, čo bol tedy ešte najnovší údaj, a vlastne údaje z mobilitného prieskumu z roku 2015. Tak vlastne poprvé sme museli odvodiť ten maximostatický variant, čo vlastne je to stav, pri ktorom by boli všetky tie dvojice obcí prepojené, ale následne sme ich, takto by sme získali 169 tisíc dvojíc v kraji a vlastne sú to obce kraja, ale aj obce, ktoré ležia 10 kilometrov, 10 kilometrov je vzdialenosti mimo kraja, teda nejaké obce z Bratislavského, Trenčianského a Nitrianského kraja. A takisto sme zohľadnili aj tých najväčších zamestnávateľov a hlavne tie priemyselné parky. A takto vlastne filtrom sme dostali 4530 dvojíc. Takto vyzerá ten cyklodopravný model, ktorý bol vlastne gravitačný model. A následne má veľkú dôležitosť tá funkcia vzdialenosti, ktorá bola kvadratická, to znamená, že vlastne čím väčšia vzdialenosť, tým menej násobne menej cyklistov. A ešte sme urobili komunikačný model kraja, to znamená, že je to takmer nemožné, aby existovali len priame cyklotrasy, preto ich treba ten potenciál poskladať do jednotlivých cyklotrás a vlastne tak za cenu zachádzky sa zvyšuje využiteľnosť jednotlivých cyklotrás. A tak tu sme použili ako parameter maximálna dĺžka reťazenia, čo bolo 15 km a ochota pre zachádzku, to bolo vlastne úroveň koeficientu 0,95. To je zdrojový kód. A ešte sme tieto výsledky kalibrovali ďalej vlastne tým mobilitným prieskumom, aby sme pracovali s empirickými, teda reálnymi dátami. A takto sme dostali už vlastne ukazovateľ hodnoty za peniaze, čo pre toto sme potrebovali najprv zistiť odhadovať počet cyklistov z toho modelu, potom náklady na stavbu cyklotrasy v intraviláne, extraviláne, takisto prítomnosť premostenia, lebo to predražuje investíciu, a takisto aj celkovú dĺžku trasovania. A tu je tu je hodnota za peniaze, teda neoplatí sa postaviť všetko a všade, alebo vidíme, že keď postavím napríklad 60-70 cyklotras v kraji, tak potom už hodnota tých ostatných cyklotras už nemá dopad vlastne na obyvateľov, alebo minimálny, a preto treba priorizovať tie, ktoré majú z pohľadu hodnoty za peniaze najväčší úžitok. Tak tu môžeme vidieť graf, že keď by sme tie cyklotrasy zohradili od tých najpriaznivejších z pohľadu nákladov, tak za 10 kilometrov už by sme mohli získať 18% potenciálnych užívateľov. Za 30, 41%, za 50, 57%, a takto to pokračuje postupne, ale čoraz menej to stúpa. A teda tu ukážem odporúčaný variant, čo je 240 kilometrov. Takto môžeme získať 122 tisíc užívateľov za 160 miliónov eur. A z pohľadu maximalistického variantu to by bolo 1,2 miliardy, a v skutočnosti tak vidíme, že ako sa to oplatí. A tu sú ešte výsledky na makroúrovni, tie zelené územia,
to sú tie no regret územia, sa volajú, majú nejakú tu existujú silne populačné centra a veľké priemyselné parky, vlastne, ktoré generujú pohyb za prácu a tu je ten vlastne najväčší potenciál zmeniť tú dielbu, celkovú dielbu tej prepravnej práce. Tu je porovnanie, vlastne vzťah plánu obnovy. Tie červené územia sú opravnené územia čerpania finančných prostriedkov z plánu obnovy a vidíme, že vlastne tie väčšina tých červených území spadá do tých no regret území, takže sa pravdepodobne oplatí tie investície, ktoré budú prebiehať vlastne na tomto území. A na mikroúrovni sme ďalej museli tie odporúčania modelu trošku zmodifikovať a na základe našich znalostí, lebo model je dobrý, akože matematika a presence GIS, ale chýba mu ten know-how. A získali sme nejaké klastre cyklotrás, snažili sme sa ich približne tak rovnomerne nejak rozložiť, ale z pohľadu tých najpriaznivejších cyklotrás. A ten trasovanie vlastne má taký odporúčací skôr ilustračný charakter. My nepoznáme až tak majetkoprávne pomery. To len odporúča, že kde by mali byť tie cyklotrasy. Tu už vidíme jednotlivé klastre. Tu sú cyklotrasy v okolí mesta Dunajská Streda, v okolí mesta Šamorín. To je klaster v okolí mesta Galanta, v okolí mesta Trnava, severne od mesta Trnava. Tu je vlastne Hlohovec, to je klaster Piešťany, vlastne západ, tu je juh, sever a klaster Skalica. Tak vlastne na shrnutie, tak cieľom kraja by malo byť teda nie spájať okresy, sever s juhom a východ so západom, ale pochopiť, že časiskom cyklodopravy budú vždy intravilány, ale existujú aj nejaké vysokovýkonné spojenia aj priestore medzi jednotlivými obcami, teda v extraviláne. Ďakujeme za pozornosť. Veľká vďaka za takú precíznu prácu a za aj sumarizáciu na záver, že čo prináša ten model. Ja zase sa pokúsim tie otázky presmerovať skôr na prestávku, ktorá o minútku by mala byť vyhlásená. Ale chcem sa spýtať, že či takouto metodikou pripravený model rozvoja cyklodopravy v Trnavskom samosprávnom kraji je jediný na Slovensku, alebo sú až nejaké iné podobným spôsobom pripravené? Ja neviem na 100% povedať, ale podľa môjho názoru je to prvý taký materiál tohto charakteru, čiže na Slovensku na úrovni samosprávy je to určite prvý, akože na úrovni samosprávnych krajov, je to určite prvý materiál, ktorý vlastne zohľadňuje tú hodnotu za peniaze. Výborne, veľká vďaka. Že našim cieľom naozaj nemusí byť prebicyklovať Trnavský samosprávny kraj od začiatku do konca, ale vytvoriť tie klastre cyklotrás.